odekúrenie. A tu je v podstate taká rýchla odpoveď na zanedbanú údržbu, čo spočíva vo výmene navrhnúcej zmesi v systéme. Prvá zmes je na 2 roky, ak tam nie je G13 rúžová, tá je už na 5 rokov. Čiže toto sa deje, toto je taký lepší stav, by som povedal. Býva aj taký stav, tak ako už tuto sa začína diať, že v podstate začína korodovať tá trúbka a toto isté sa zvykne diať aj vnútri hliníkových trúbiek. Táto je kvázi oceľová, čiže táto má inú životnosť a teda aj inú chemickú odolnosť. No a tie hliníkové tie sa začnú časom rozpadávať vnútri a tým pádom sa môže stať aj to, že začne byť netesný systém. No a mnohokrát je to tak urobené, že tie trúbky sú tak zamotané v tom systéme, v tom aute, že to je takmer nemožné bez nejakej väčšej úpravy, rozoberania, demontáže podlahy alebo niečo podobného, respektíve nábytku vymeniť.